Neviem vôbec, čo si bola otázka, nerozmýšľam vôbec sa vzáči. Ja vlastne jeď zelená len tam do tej strany, ne? Takže... No dojedeme. Čo ide? Nemusím? Prečo? Idem? Ale však čo trúbiť ako potí. Prečo som sa chcela zúčastniť reality show? Tak chcela som sa zviditeľniť, aby ľudia vedeli, že nejaká plačková vlastne existuje. A tak, no. Chcela som sa zabaviť, chcela som skúsiť niečo nové. A myslím si, že sa to aj oplatilo. Ja napríklad, ja sa radšej pozriem na reality show, na nejaké reportáže, správy alebo niečo. Neviem. Pre mňa je to kladné. To je celá tá reality show a aspoň mňa to vždy zaujímalo, to dianie, že ako to tam funguje, všetko a tak, ale už to viem, že je to všetko vlastne o tých intrigách. Je to všetko vlastne o tých intrigách a o tom, čo ako štáb ti povie, tak neviem prečo, ale chcela som byť policajtkou. No a už od mala som chodila, kreslila som, hrala som sa vždy na policajtku, nehrala som sa aj ostatné dievčatá s babikami, že učiteľky alebo niečo, som vždy sa hrala na policajtku a mama mi musela kúpiť aj kostým, som mala neviem koľko, nejakých 8-9 rokov a mama mi kúpila policajtkyn kostým a bola som úplne z toho mimo, to ešte viac bolo pre mňa, keby mi kúpila nejakú Barbinu alebo niečo tak, no. Takže aj s tou policajtkou, no a potom postupom času už som začala rozmýšľať nad tým, že čím teda naozaj a tak neviem, no tak možno tá moderátorka, herečka, alebo tak chcem proste robiť v živote niečo, čo ma baví a čo by ma naplňalo a nie robiť prácu, ktorá by mi nestala ani za to a točne by som sa len zdierala. Ja si myslím, že kebyže robím čašničku alebo barmanku, tak tá práca nie je ocenená a za nejakých 500-600 eur by som určite nevyžila mesačne, takže treba myslieť do budúcna na to, že chceš mať rodinu a treba myslieť, aby ja nepotrebujem bohatá, hlavne by som sa mala dobre. Nemáš peniaze, tak sa s tebou ani nebudú baviť ľudia a budú ťa brať za obyčajného úbožiaka. Čo v iných krajinách vlastne buď sú tam tí bohatí, alebo tí chudobní. A tí chudobní sa majú pomaly lepšie než tí bohatí, lebo im to bohatstvo vôbec nechýba. A u nás je tá zlatá stredná cesta a z tej strednej cesty tí ľudia sa snažia ísť hore a hrajú sa na tých bohatých. No a potom vlastne intrigujú, ohovárajú, keď vidia, že máš viac a darí sa ti. Tak automaticky ohovárajú, takže asi to bude takéto mínus do Slovenska, tí ľudia. Napríklad v tej Dominikánskej, ak sme boli teraz v tom rezorte, tak tie ceny, napríklad prirovnám to k cigaretám, tak $17 alebo lightky, čo u nás stoja 3 €, tak akože to bol dosť veľký hardcore. Takže si myslím, že na Slovensku sa máme, ja neviem, ja sa tu mám dobre. Nie je dobre doma na Slovensku. Tým, že som žila aj mimo, tak môžem povedať, že na Slovensku je super, je tu lacno, akorát proste faloš ako všade inde na svete, že tí ľudia závidia, ohovárajú sa, ale tak to je v podstate všade. Ale tak najväčší plus, že není tu draho, oproti, keď si porovnám ostatné krajiny, tak na Slovensku sa dobre žije. Neviem, koľko životov som prežila doteraz, ale tak určite sa snažím, aby som ten svoj život prežila najlepšie, ako len môžem a snažím sa žiť každý jeden deň ako posledný a teším sa zo všetkého aj z maličkosti a myslieť pozitívne je to najlepšie, čo človek môže pre seba urobiť. Tak stále myslieť pozitívne a život
každý by si ho mal užívať a mal by ďakovať za to, že je. Lebo ja ďakujem, že žijem. A tak. Keď sa mu niečo stane, tak až potom si vlastne začne ten život vážiť. Pokiaľ sa mu nič nestane, dajme tomu nejaká autohavária, alebo je chorý, tak ten človek, ľudia si nevážia život. Po roku 2012 by ľudia mali začať žiť naplno a je to nový začiatok, takže môžu začať od znova. Myslím si, že nebude žiaden koniec sveta. Je to len nový začiatok koncu starého sveta. A tým pádom by sa mali ľudia uvedomiť, že by nemali byť takí zlí, akí sú. A mali byť dobrí všetci na seba. Lebo tým vlastne, že stále bude každý teraz hovoriť, že no, tak neviem, 12. alebo nakoľko ho to vyrátali, že má byť ten koniec sveta, tak vlastne tí ľudia, oni si to privolávajú. No a zbytočné. Keď budeš myslieť negatívne, tak vlastne si to privoláš. Keď ja budem myslieť teraz, že havarujem, tak havarujem. A proste si to myslieť nebudem, lebo ja nechcem myslieť negatívne a myslieť pozitívne. Čiže budúci rok bude, pre každého by mal byť najlepší rok vo svojom živote, lebo je to začiatok nového roka, tak treba myslieť pozitívne, že vždy bude len lepšie. Či je nejaká Európska únia, nie je nejaká Európska únia. Je mi to úplne jedno. Je mi jedno, či máme eura, či máme slovenské peniaze ako peniaze. Možno by som povedala, že teraz, keď máme tie eura, tak oveľa viac míňam, ako keď som mala slovenské. A či padne tá Európska únia a stále hovoria o tej politike a tieto veci, je mi to úplne jedno. Pretože keď sa máš raz dobre, tak sa dobre budeš mať vždycky. A myslím si, že celá tá naša vláda a tieto veci okolo Európskej únie. Ja vôbec ma to nezaujíma. Ani ma to nikdy nezaujímalo a ani ma to asi zaujímať nebude žiadna politika a tieto veci okolo Európskej únie. Ale môžeme cestovať bez pasu. A do Českej republiky môžete ísť aj bez občianky, keď vás nechytia. Takisto aj do Rakúska. Je mi to úplne jedno, čo sa týka Európskej únie. Úplne. To mi nie je jedno moja budúcnosť a budúcnosť ľudí, ktorých mám rada a ktorých si vážim. To mi nie je jedno. Hlavne verím sami sebe. A verím v Boha, ale neverím v kňazov. A verím na druhý život. Určite. A na nejaké čudné mimozemské zjavy a na duchov. Na to verím. A verím, že do budúcna sa bude mať dobre.